Špeciálne jednotky zasiahli na mieste, ktoré určili miestni policajti v sídle firmy Propanex. No. Tu je to. Na mieste bol objavený jeden pracovník, ktorý bol jednotkami v domnení, že je to terorista a že chce reagovať vytiahnutím zbrane, zastrelený. Úmysel použiť zbraň nebol potvrdený. Pracovník pravdepodobne siahal na preukaz a chcel sa legitimovať. Marošku, ako... Co? Staneš je? Presne tak. A tak mu treba. Hajzlovi jednému, hnusnému, teroristickému. Ale to ešte nebolo potvrdené, že je to terorista. Ale čo si ty úplný debil, Šaňo? Čo si ty úplný debil? Čo nevieš, že dal Miňovi do krčmy bombu? Čo to ty nevieš? No. Identitu teraz momentálne preveruje útvar vyšetrovania obzvlášť závažných trestných činov. Tuto to vidím. Áno, výborne. No nič, vážený, pozrite si. Tu sú aj fotky. Nech sa páči. Pozrite si to. Ukážte. To je sila. No teda, aha. Hnusné. Pozrite, no takto skončíš, špeciálne notky. Pozri, to aj vidno tu, ten ksich trošku. To je strašné. Cí, pána, to je ale strašné. Jednotky. Strašne ho rozstrieľali, toto by som nechcel toto upratovať. Ani ja. Tá tvár mi je nejaká povedomá, vám nie? Mne sa zdá, že som ho už niekde videl. Možno, že na nejakej tej vašej židovskej akcii, Šani. Možno, že už aj na teba si brúsil zuby. No. Nie. Mne sa zdá, že som ho stretol tu u nás. Ale za svet si neviem spomenúť, že kde. No, pozri sa, takto. Ono to už v podstate môže byť jedno. Ten ti už určite neublíži. Tento určite nie. Pán kapitán, práve že mám pocit, že v dobrom som ho stretával. Tohto si stretol v dobrom! Tohto si stretol v dobrom! Prosím ťa, ty sa stretávaš v dobrom s palestínskymi teroristami, Šaňo, si ty normálny? Nie je to ešte potvrdené, no. Že je to terorista. Je to terorista. Možno to bol veľký omyl. No. Jaký veľký omyl? To ty si veľký omyl. Špeciálne jednotky sa nemýlia. Že, šéfko, povedzte to. Špeciálne jednotky sa nemýlia. Takto akože jeden prípad taký bol. Sme 2 dní museli upratovať po špeciálnych jednotkoch. 2 dní, keď sebe špeciálne jednotky pomýlili dvere, hej? A namiesto toho, že by rozstrieľali stretnutie mafiánskej východnej vetvy, no tak rozstrieľali stretnutie Michalovského klubu dôchodcov. Čo riešite? Ale nič pre teba, no. A čo je, Fizli, ste všetci zrazu jakýsi tajnostkári? Ale čo by? Tak Miňko, no tak povedz. Turak, Miky s Debilom tvrdia, že špeciálne jednotky sa môžu mýliť. Miňko však povedz, že špeciálne jednotky sa nemôžu mýliť, lebo preto sú to špeciálne jednotky, že sa nemýlia. Samozrejme, že ne. No. No až na tých Michalovcách. No a ty to odkiaľ vieš? Ale však to všetci vedia.